Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. On dokus. 10-9, čiže 19. 3, 2, 1, 0. 1, 3, 2, dáme tam aj čiarky, 2, bir. 1 a sifír 0. 29. 29. 7 çok güzel bir sayı. 7 çok güzel 7 veľmi pekných 7 çok güzel bir sayı. 7 je veľmi pekné číslo. S tým slovom číslo sú tu zvláštne vety. 7 čok gizela. 7 je veľmi pekné číslo. 6, 7, 8. 6, 6. 7, 7. 8, 8. Kaç tane sıfır var? Koliko? Nul. Existuje. Opäť zvláštne spojenie, zvláštna veta pre nulu. Koľko má nul? By sa to mohli preložiť. Máme nejaké číslo a pýtame sa, že koľko má nul. Kačtane si firvár. Altı elmaye. Jedz 6 jablok. Jedz 6 jablok. 6, 7, 8. 6. 7. 8. Je 17 mačiek. 17. To bude 10, 7. On jedí. Mačka existuje. 3, 2, 1, 0. Ič. Iki. Bir. Sifir. 8 krát 9. Sekis, kere, dokus. Jedz 6 jablok. 6 jablko, 6 jablko, jedz. Tak je to doslova. Pretože po číslovkách sa podstatné mená nedávajú do množného čísla. Zostáva tam jednotné číslo. Alty a zbytočná chyba. Rozkaz je samozrejme iba je. Má 20 detí. 20 detí. Dieťa je čočuk, ale aby sme vytvorili spojenie, je 20 detí existuje, tak musíme urobiť z toho privlastňovanie. Malo by to byť takto. Irmi čočúvar. 20 jej detí existuje. Tuto som urobil bytočnú chybu. 6
jablko. A rozkaz je samozrejme iba je. Alti elma je.